Je Erasmus len jedna veľká party za peniaze EÚ, alebo má to aj nejaký ten edukačný rozmer? Myslím si, že je to tak, ako si to každý spraví. Určite sa dá prežiť na party, ktoré platia EU. Ale ak sa chceš vzdelávať, tak akože máš na to možnosti. Určite, hej. My sme napríklad mali veľmi silné ESN-ko, čo je Erasmus Students Network, a oni organizovali veľmi veľa akcií pre ľudí, výletov, party. Čiže dalo sa to prežiť aj tak, že si nerobil nič iné, len chodil na tieto veci. Ale áno, aj škola. Hej. Tá škola bola dosť ťažká na to, aby si tam chodil von stále, neviem. A ja som chcela ísť aj do Belgicka preto, lebo mi to neprišlo ako nejak super party miesto, že neviem. Ale asi sa to dá spraviť, ale zistila som, že neviem, Erasmus je celkom cesta seba poznania, kedy zistíš, že vlastne party ťa až tak nebavia, ako si myslel na Slovensku. Neviem, asi sa to dá, ale... A neviem, akže Gent nie je to úplne, že idem party do Gentu. Čiže skôr som to brala ako šancu sa tam nejak vzdelať trochu. A neviem, či sa mi to podarilo. Ale nebyla som. No, tak akože prvá vec, že asi možno je známe, že teda celý sever je drahší, čiže EU peniaze to bolo také, že smiešné. Možno by to boli party, že 10 dní intenzívna party a proste som sa vyplieskal na peniazoch, ale tiež asi skôr ako Iva hovorí, že bolo to také viacej štúdijné. Akože našli sa tam super akcie, to o tom potom, ale hlavne aj taká nejaká tá, nechcem povedať morálka, ale taký ten, ja neviem, že entuziasmus aj tých ľudí, nakoľko sme boli spojení vlastne s domácimi Švédmi, tak proste oni akože majú tempo a pracujú dosť a často. Teda ako boli celkom intenzívne a často v škole. Čiže to bolo také, že človek to tak pochytí, že mu príde, že OK, tak akože dá sa ísť, ale myslím si, že tí všetci Erasmáci, čo sme boli, že na architektúre, tak sme celkom intenzívne pracovali. Takže nebola to jedna veľká party. Odporúčili by ste ostatným študentom ísť na Erasmus tam, kde ste boli vy? Tak, no, ja môžem povedať, že hej, že proste pre mňa to bola skúsenosť a vôbec aj akože aj ten priestor, že ešte som možno zabudol povedať, že vlastne tiež tá tímová práca, že tam proste ľudia nie sú smerovaní že k individualistom. Že ono, asi dneska je to aj možno nejaký taký, nie že štandard, ale vlastne, že tie ateliéry fungujú na tímových nejakých akože zoskupeniach. Čiže tá diskusia a akože to vytváranie tej architektúry proste je aj skrze tohto. Čiže tam tie podmienky boli tiež, že vlastne štvrtáci, piataci, alebo dobre u nás, že piataci, šiestaci, nazvime to tak, že sú spojení a všetci sú v jednom ako keby obrovskom ateliéri. Čo je akože, neviem, nejaký working space a celé to je otvorené, čiže tam proste človek úplne dostáva iný rozmer a môže sa viacej stretávať s tou nakoniec reálnou podobou tej práce asi ako bude vyzerať. Ale zase určite, že má proste čas aj na tom mieste pre svoje vlastné projekty, že keď cíti nejakú potrebu, že ja neviem, že niečoho zaujme, nejaká súťaž alebo niečo také, tak akože človek sa tam úplne vie, akože to prostredie úplne pobudzuje k tomu, že jednoduchá architektúra robiť. Neviem, lebo ja mám z toho možno taký iný zážitok ako ostatní, čo tam boli, čo som počula. Mňa to trochu izolovalo, takže zistila som, že som väčší asociál, ako som si myslela. A akože o tom, neviem, bolo to strašne zaujímavá skúsenosť, ale možno prišlo mi napríklad, že by som nechcela žiť v menšom meste, že to mi trochu vadilo. A
A teraz vlastne, čo je kamarátka Gabriela v Madride, tak je to v niečom že možno mi chýbalo také kultúrnejšie mesto trochu, že s väčšou históriou a že okrem toho, že si v škole, tak chodíš aj, že stále sa niečo deje a sú tam múzea, čiže to mi asi chýbalo. Skôr, tak to bola tak na pol roka to bolo super, lebo to bola, že taká študijná cesta. Keďže som tam dlhšie, tak asi chcem byť asi by som išla do Bruselu, alebo tak, že okrem školy máme aj iné aktivity. Ale teda Gent a Belgicko je veľmi zaujímavé, ale to je veľmi ťažké, lebo že tá krajina je ťažké pochopiť a ťažké je tam aj žiť, lebo oni sú trochu akože strašne sú milí a príjemní, ale je tam niečo také možno, že si akože Ostblok. Fakt. Ale neviem, možno je to moja paranoja, ja som trochu paranoidný človek. Bola vlastne v izbe a pozerala som sa z okna. No, tak to bol môj pobyt v podstate. No, ja by som to asi vzala tak všeobecnejšie, že myslím, že základné pravidlo Erasmu je, že ísť a pozrieť sa niekam a dostať proste nový rozmer do hlavy, lebo to, že niekam idete, že sa stretnete s inou kultúrou, aj keby to nebolo, že v škole, ale proste už to vám úplne otvorí oči. A že či by som odporúčala ísť niekomu do Grécka, tak hej. Videla som toho fakt veľa, dá sa tam pocestovať a no už len to, že my sme školu teda začali neskôr, boli štrajkom a už aj to vás obohatí o to, že zistíte, ako to funguje v inej krajine, že majú tam plážo a tak ďalej. Takže hej, určite kvôli skúsenosti je to veľmi dobré. Ktorý z tých predmetov, čo ste mali na Erasme, by ste zavedli aj tu? Jednoznačne teoretický predmet Space and Communication, kde sme sa učili o veciach ako súvis filozofie a architektúry, ktorý, akože to som takto s otvorenými ústami čumala, že čo sa vlastne, o čom to vlastne je teória architektúry, lebo tento predmet mi tu veľmi chýba. A potom aj na tomto, aj na ostatných sa mi veľmi páčilo to, že aj keď sme mali nejaké zadanie, tak nebolo to, že každý rok sa opakuje nejaké zadanie, ktoré pajcuje, že hej, všetci to tak robíme. Ale bolo to veľmi voľné a to bol taký priestor na kreativitu aj v tom zadaní. A potom ma to bavilo o mnoho viac, samozrejme. Čiže teoretický predmet. Neviem, asi taký ateliér, aký tam bol trochu, že si vyskúšať, že nesie zodpovednosť za každú jednu vec, čo spravíš. A ostatné, ja neviem, ja som tam nejak nechodila na tie veci. Ale nie, akže boli v pohode, ale čo. Okay. Mali ste prednášky? Hej, ale v piatok ráno. Aha.